ľudia. Tu je Lidl, kamo. Ani to nevidno, lebo to je také, no. Hej, je to také random video. Dovoľte ma tu niekto nepojde. Pozrieť, tam je policajt. Niekde. Neviem, či to vidíte. Tam je policia. A teraz... Hej, dobre. Natáčam. Nenatáčaj večer. Tak toto vyzerá. Poď, lebo. Zober ten košík. Dobre. Zober košík a ja idem toto hej, poď. No poď, na mobil pozor, s košíkom tu Michal. Joj, nerob mi to, bo my prejdeme. Môžem tak vyplatiť? Daj vyplatiť. Joj, nerob, vyplať. Dobre, ideme punkt. Vianoce sa blížia, rožín spážim. Kamo, ten je tu papír, jo? 2,20 $. Len 5 eur mi tam. A tu máte dokaz, že toľko sa jakali, hej. Dej, 2 €. Chodíš, Michal, bo aj tebe to prosím. Ale tuto majú dobrú malinu. Ja si kúpim toto, klasika. Toto je úplný hnus. Toto má rak, toto nie. Nie to jedno. Potom tento fajný donut. Toto som nikdy nemal. Toto som mal, toto mal. Michal, poviem. Čo? Trdelník, evo 30. Tá berú trdelník, sa. Tá špička. A kto by to vedel, že aká to je tá špička?